Paris kaj sente, menos kráčky film. Paríž, mesto snov, nová kapitola, nový život. Myslel som, že tu sa pre mňa všetko zmení. Ľudia čakajú na blízkych, objatia, smiech, no pre mňa len ticho. Nik ma nevíta, žiadna známa tvár, len ja a moja cesta. Možno tak začínajú všetky veľké cesty, sám, len so snami a kufrom nádejí. Vraj pohľad na svet mení všetko a ja vidím Paríž ako zlatý sen. Nové ulice, nové tváre, nový život čaká na rozvinutie. Cez tieto šošovky je všetko jasnejšie. No je to reálne, či len ilúzia? Nech som ktokoľvek, som pripravený objavovať, žiť naplno. Paríž, ukáž, čo v tebe je. Vraj prvý pohľad na niečo úžasné nezabudneš, teraz to chápem. Tu sa cítim malý, ako snívalec prebudený vo vlastnom sne. V meste lásky, v úžase, prečo myslím len na jedno meno? Vždy si taká krásna, fascinujúca, nedosiahnuteľná. Eiffelovka stojí nemenná, ako spomienka na teba vo mne. V týchto 25 stále ty. Možno sa niečo nikdy nezmení. Možno city majú trvať ako Eiffelova väža, ako tento moment, ako ty. Pred New Yorkom stála v Paríži dar národu, symbol nádeje a spolupatričnosti. Ako socha som medzi svetmi, odkiaľ som prišiel a kam smerujem. Sloboda nie je kdesi, ale kým sa stávaš. Nikto nepovedal, aké ťažké to bude. Tríne, podstata, ceny, samota. Paríž nie je len svetlá a láska, je o prežití, hľadaní života denne. Ako víťazný oblúk značí slobodu, stojím medzi minulosťou a budúcnosťou. Metro, kde čas nestojí, tváre splývajú v príbehy a cesta je cieľom. Ale v meste snov môže byť realita krutá. Vreckári sa hýbu ako tiene, udierajú, než si to všimnete. Raz ste tu, potom zrazu niečo stratíte. Bezpečnosť tu nie je samozrejmosťou. Je to boj o prežitie v parížskom živote. Gare du Nord, rušná stanica Európy, brána snov aj neznáma. Ulice vonku hovoria iný príbeh. Krása Paríža ustupuje niečomu surovému, reálnemu. Niekto príde s nádejou, iný odíde s ľútosťou. V tomto dáve sa ľudia navzájom nevidia. Ulice vonku, iné než Paríž z pohľadníc, tiene v kútoch, oči, čo hľadia pridlho. Niečo tu nesedí. Nie je to strach z miesta, ale z neznámeho. Vraj je Paríž plný príležitostí. Pre niektorých sa však dvere nikdy neotvoria. Jedna reštaurácia, 2, 5, 10, vždy tá istá odpoveď. Znamená to, že nikoho nepotrebujú. Životopis v rukách ťaží s každým odmietnutím. Som neviditeľný, alebo len nestačím. Doma som mal sny. Tu mám pochybnosti. Ale nemôžem prestať. Nezastavím sa. Paríž ma možno nevíta, no ako socha stojím odhalený, zraniteľný, no nezlomený. Boj ma obnaží na kosť, no sila nie je v tom, čo strácam. Je v tom, čoho sa odmietam vzdať, stratený v hluku, v boji a zrazu to vidím.
Ježiš dáva večný život. Správa, znak. Možno viera nie je o mieste, ale o vedomí, že nie si sám. S novou nádejou idem od Eiffelovky k Notre Dame, hľadajúc viac než len odpovede. V hektickom živote som neveril v bohov či zázraky, no dnes je to iné. Notre Dame tu stojí nielen ako chrám, ale symbol nádeje, čosi nad rozum. Možno viera nie je o viere, ale o hľadaní síly, keď ju najviac potrebujeme. Sviečka a vonná tyčinka. Jednoduchý akt, no cítim sa, ako by som sa vzdával. Nie Bohu, ale viere, že sa veci zmenia. Možno viera nie je v tom, čo vidíme, ale v sile, ktorú nám dáva ísť vpred. Možno úspech nie je o víťazstve či prehre. Možno je to o tom posúvať sa vpred. Prvýkrát sa nebojím zajtrajška. Nemám všetky odpovede, ale mám nádej. A to stačí. Začína sa nová misia, nie len prežiť, ale skutočne žiť. Slnko zapadá, no nekončí sa to. Končí sa pripravené na nový začiatok. Tma nikdy netrvá večne. Nech je noc akokoľvek tmavá, svetlo sa vždy vráti. Zajtrajšok prichádza a tento raz som naň pripravený. Paríž nie je jednoduchý, ale možno práve o to ide. Prišiel som hľadať sen, no našiel som niečo lepšie. Našiel som sám seba. V tomto filme sa objavili postavy,